to po dole. Dobre. Hráme. Dobre. Ja to mám lepší. No? Ľudí, koľko zahra? 2x15? 2x12. Jobo, vidíte. Ale brankár nesme chytiť. Máme. Do zemi, nohou! Vlado, Vlado! Pekne! Všetko! Dobre to! A puk! Daj! Daj! Vlado, všetko nohou! Papi! Všetko nohou, Tomáš! Všetko nohou! Nohou! Pali, viem to len, ani si človek nevšimne. Hej! Dobrá! Hej! Dobre, Rado! Poďte! Poď, obrany, chlapci, dobre! Obrany, chlapci, nemiešaj! Dajte, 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 lepšie prebe. Dobre. Vítaj, Čana. Dáme. Chlapci, nemôžete sa vyťahnuť, tu som dostal jeden voľný. Ale my dobre. V pohode, kľudne, hovorím, tu bol jeden voľný, nechoď tam traja. Peťky sa vyjadzujú. Čo? Čo?
Poď, Majko. Počkať. Ej, pred bránu jeden. Sede. Pred bránu. Ej, kúko, dvaja na to, zbytočne. Preber, Hačo. Na mal pritičke stadu. Tak oni, ja musel tak povedať. Hačo, Hačo. Preberme iniciatívu, oni majú stále loptu, pomeň. Dobre. Ideš aj, Marty, to je ono. Dobre. Čo? Píče, tak ide. Je otvorené. Hraj, hraj, majú loptu. Hej, Peťo, do piče, však hrajú a vyprávaš tu, že to zakopol. Erik, neký by tu, neký by tu zakopol. Dole mu čistá.
Nevadí. Kto je tlačiť? Ja si bol zákon. Dobre, to je. Zostávajú tu, no. Dobre, idem ja. Ideme. Prepadli ste. Prepadni ešte raz. Dobrá. Poďme dobrá. Utekaj. Vyššie. Ráme. Pomôžte mu niekto. Nejde sám. Máme. Dobre, Majo, hraj. Majko, hraj. Ty to nekomentuj. Poď sem ešte. Loď! Loď! Dovolného! Neprepadnite! Poď dopredu! Robo, lečaj tam! A už teraz dovolného, pekne! Rýchli to! A späť! Čúvaj, Robo, poď, nespasuje! Ale musíš si zakričať! Dobre, Majo! Hozo, Ludenko! Hozo! Robo! Dobre, hrajte! Daj mu, ide! Ide Tomáš! Pauli! Opus! Hraj! Opus obral, čo? Naspäť! Rozum! Poďte jeden! Rozum! Ja to jebe! Hraň, ja to nemôžem to urobiť! Dobre, hrajte, Majko! Chlapci, ja tam mohla ísť! Ďaká, Radov, mohla ísť! Ešte jeden chyba! Šance, kurde, jedna, kurde, oni tam vidíme! Vydýchajte, Priško! Ja viem! Nechcem ho dať, alebo čo, keby som... No, vieš, aká je to roko? Ideš, Tomáš! Dobre, to je naša, nemá! Poď! A Ježiši Maria! Robo, poď na čaru, Robo! Rado! Poď! Poďme! Otičky! Poď ho, hlavy išlo! On dal dotyčky! Poď naspäť! Máme my! Braka! Za tebou je! Ježiš, Robo! Pekne! Čúvajte, kalani! Loťanie! Pod! Pekná Tomáš! Nevadí! Dobre. Poď ešte, poď! Neprepadni, Rado! Húbo, dozadu jeden, hej! Výborná! Otoca! Poďaňu, máš voľné! Jeden hore! Poď! Zari, poď ty! Pekne to máte! Robo ide dole! Ešte jeden! Chujko, choď! Zadu hráme! Výborný to máš!
aby si zapýtal, ako bolo. Si Pálo? Ty si sralo. No, Pálo sralo. Dobre, super. Vec! Vám. Ideš tam. Dobu. Musíš prevenieť. To si jak zujo. Výborná! Dobre! Výborná, Ludenko! Tu je, tu je! To je vodovičky urobený. Poďme jeden! Poďme jeden! Ostaň si! Hore, hore, hore! Poď, poď, poď! Na to sem poď, na to sem poď! Druhá! Tam! Nevadí, dobre! Poď! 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 Nevadí, Dujko, dobre. Poď jeden, poď jeden. Dobre. Piče, 18. Dobre to je. Nepúšťaj, nepúšťaj, nevylej! Maťko, Majko, kurdiče. Nemôžeš, Majko, takto zradiť. Pozíče. Poď, rád. Poď, rád. A zadu viac tej chalani, zadu! Ja som videl, lebo išto kokot. Ale ešte si skôr si vybehol, vieš? Ty si ho mal aj vlastne pokočiť. Dáme, dáme, kokot. Dobre, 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 dobre. Ja nikto nebol. Ja viem, ale... Áno, kúto, načore! Sám ide, sám ide, sám ide. Poď, poď! Nevadí, vynikajte, Tomi. Dávaj, dávaj, Pálovi. Pálo, vyššie, poď. Poď tu ti, Jado. Vaka, na zubov. Hore, hore, Niko. Dobo, dobo. Mekov je. Vydáva, čo? Vydáva, čo? Však čo? Čo? Aj, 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 aj. Máme niečo na presvedčenie? Aj to na slniečko, my dáme presi. Dáme presi. Nevadí, ale tebe. Na slniečko, poď. No to je naša herečka to robí. Keby ste nezakopli loptu, hráme furt. Vy ste ju zakopli na potrebu. Má oranžovú, na čo čaká na výmenu? Ale... Sám si, nevadí. Tomáš, Tomáš. Dáme, Pálo. Tomáš. Hraj. Čúvaj. Lopta, bráni. Bráni. Dobre, dobre, Tomáš. Hraj, Tomáš. Na čo? Výborná, Tomáš. Obca tu sú hráči. Aj je, tam je. Sami. Áno, ježiš, len dva. Pekne. Kto ide hore? Dobre, do hrade, teda idem. Hej, idem. Dobre. No, do hrade. Dojo, ty nejdeš hrať? Hraj, hrajte. Čo, ešte tam není, nie? Čo, poď. Hraj ty. Na čo? Ja hrávaš? Samozrejme, aj teba. Teraz tam budeš aj ty? Sprchujete? Na slniečko poďte. Ako na slniečko, ty. Utekajte na slniečko. Alebo idem do toho stánu spať. Utekajte na slniečko, vám bude zima. Idem do toho stánu spať. Utekajte, idem hore. Nevadí.
A ja tu. No, výkazne. Stred. Hej. Dajte loptu. Hej, loptka. Loptka, chalani. Koľko je to? 3-1. Pre lepších. 3,5. Nevadí. Prosím? Tí lepší majú trojku, lebo dali 3 góly. A ktorí sú tí lepší? No, tí lepší, tí sú najlepší. A ktorí ale? Zelení alebo naši? Naši. Naši majú trojku? Áno. Prvýkrát počujem. No, vidíš, že? No, to je také podivné. Dvaja idete paliť, dvaja. Jedna, pár, jedna. Tomáš, poď hrať! Hej, poď hrať! Poď hrať! Poď hrať! Poď hrať! Poď! Dávam ich! Peťo! Ruka! Ruka! Hraj! Hraj! Na zemi, čo? Na zemi, hej, mám. Jasné, hej, ne. Poď, klopu, čo robíš? Chlapi, váš ho fotil. Nebáme sa, dobre. Ja sa bavím s Rozotom a on mi ešte vypičuje, ty kofa. 3-1, to je, ne? Hej! 4-1. Čo 3? 3 piva? Čo? No, už by to mal odpískať. Ale ona je tak. Ó, bolo. Halino. Aj na to, že si